Áno, Marlin, máš pravdu. Je to nádhera. Nuž, Korál, chcela si mať výhľad na more. Iste ti ani vo sne nenapadlo, že to bude hneď celý oceán, ha? Ach, jaj. Tu si ryba môže vydýchnuť. Tak čo, je tvoj manžel šikovný, alebo áno? Môj manžel je šikovný. Ale nebolo to jednoduché. Pretože veľa ďalších párov si brúsilo zuby na toto miesto. Tým si môžeš byť istá. Úplne každý. Dobrá práca. A okolie je úžasné. Čo, tebe sa tu nepáči? Nie. Vlastne áno, naozaj sa mi tu páči. Marlin, viem, že zraz je vychytená lokalita. Je tu všetko dobré, školy, krásne prostredie, ale skutočne potrebujeme toľko priestoru? Korál, miláčik, veď hovoríme o našich deťoch. Zaslúžia si to najlepšie. Pozri sa. Zobudia sa, pozrú sa z okna a uvidia veľrybu plávajúcu okolo ich izby. Psst, tichšie, zobudíš deti. Áno. Pozri sa. Ešte snívajú. Musíme im vymyslieť mená. Teraz mám všetkým vymyslieť mená? Dobre. Táto polovica bude Marlin junior a táto zasa Korál junior. Hotovo. Mne sa páči Nemo. Nemo? Jeden môže byť Nemo, ale ostatní nech sú Marlin junior. Len si predstav, o pár dní sa staneme rodičmi. Áno. A budú ma mať rady? Marlin. Nie, vážne. Máme 4 stojkier. Z nich sa snáď aspoň jedno dieťa bude mať rado. Čo je? Pamätáš si naše zoznámenie? Snažím sa na to zabudnúť. To ja teda nie. Prepáčte, slečna. Nie. Mohli by ste sa pozrieť, či nemá v pere háčik? Musíte prísť bližšie, asi hlboko zapichnutý. Marlin. Tu ho máme, zvodca je tu. Kam všetci zmizli? Korál, choď dovnútra rýchlo. Nie, Korál, nerob to. Budú v poriadku, ty sa schovaj okamžite.